Poli, počúvam. Čo porobáš, moja? O, niečo také špeciálne. Iba trošku upratujem. Ale nechaj upratovanie. Príďte k nám dnes na večeru. Robím akurát králika na divoko. Oh, a čo, niečo oslavujete? Oh, prepáč, Poli, naozaj. Ja nejdem na návštevu, nechci sa vyobliekať a tak. Zlatko, ja ťa chápem, ale už sa na ňo nehnevaj. Skratka je taký trošku... Ťuďko, nejako môj ženia. O čom to hovoríš? No však o tvojom Emilovi. Ako sa vyľakal... Keď sa mal niekto obetovať aj ísť do basy. Počkaj. Ale medzi nami dievčatami tiež som bola prekvapená a nečakala som to, že sa ženia zachová až takto šľachetne a urobí také gesto. Aké gesto, prosím ťa? Veď to urobil iba kvôli peniazom. Akým peniazom? Ty to nevieš, že? Moja matka vypísala odmenu za každý mesiac strávený v base. A tuším 1000 eur, alebo možno aj viac. To nemyslíš vážne? Áno. A tí naši dvaja somári súťažili, kto pôjde do basy. Prosím? No? Emil normálne bol v lese, mal tovar a ženia mu ho vytrhol a vrhol sa do náručia Julovi. Čože? Prosím ťa, prepáč, musím ísť, pračka mi doprala. Pa. Ahoj, ahoj. A ja ti idem kupovať kabát a chválim ťa, že si lepšie ako Salih? To určite. A ten králik pôjde do smeti a ty, klamár, zostaneš ohľade. No, povedz mi, kto má takého fešackého ňaňka, čo? No, áno, áno, ňaňu, si najkrajší v celom Chotári, ale mohol by si mi aj pomôcť. Ale prosím ťa, však nebudem ničiť svoj nový kabát. Nie, nie, zlatý môj, ja som svoje odrobil, ty si prebral štafetu, tak makaj. Áno, odkedy si fotil ten prášok na erekciu, tak normálne si iný level. To si píš? Počkaj, ako to myslíš? No, takže už nie si obyčajný pašerák. Už máš normálne maniere ako nejaká vychytaná modelka. Len pozor, aby si ťa nezbalil nejaký milionár. Počúvaj, ty mi niečo budeš vyprávať o manierach, ty, ktorý sa babrím v svojich vlasoch, je dajaká prima Madonna. Jo, len dávaj pozor, aby si nezničil ten tvoj fajnový kabát. Polinka, pozri sa, normálne som išiel vonku vyskúšať, aký ten nový kabát je. Takže kvôli Emilovi si šiel do basy, hej? Hej, z čistého srdca šľachetného, hej? Hej, ja som išiel kvôli nám, kvôli rodine. Neklam, všetko viem. Čo sa stalo? Tvý ňaňo, ktorý sa podlo vydával za hrdinu, sa dal zavrieť do basy len preto, aby zhrabol peniaze od Zorky. Nie. A koľko? Ma Marhulka moja, ja ti všetko... Nehovor mi, Marhulka! A okamžite vyzlač ten kabát i dohovernú ti náda do obchodu! Zajo! Polinka! Polinka! Ja som chcel tie peniaze od Zorky, že by som zabezpečil našu rodinu na dlhé roky! Ale ja nepotrebujem peniaze od Zorky, aby mi vyplacala odškodné za basistu! Ja chcem muža, ktorý sa o mňa postará! Ako Salih! A kto je Salih? Počúvaj, ja ti všetko vysvetlím. No. Všetko záleží od uhla pohľadu. Ja ti kašlu na tvý uhla pohľadu. Daj mi tu ten kabát a ukazuj sa mi na oči. Do kince života, čo vies? Uhlej! Portaci jedno. No vidíš, a zasa vyzeráš ako poriadny pašerák.